Ahojte, ja som Jaro a toto je škola folklóru pre akordeón. Dnes sa spolu naučíme pesničku Zvalila sa skala, alebo taktiež aj známu ako Od včera večera. Pesnička bude v dvoch variantách. Prvá varianta bude jednoduchšia, kde bude aj trošičku jednoduchšia harmónia, pravá ruka pôjde v dvojhlase a potom následuje tá zložitejšia, kde to bude o trojhlase a trošičku inej harmónii v ľavej ruke. Máte sa na čo tešiť. To bola pravá. To bola ľavá. Teraz vám ukážem variant B, ktorý je trošku zložitejší. Opäť to budem deliť na pravú a ľavú ruku. To bola pravá.
bola ľavá. Toto bol variant B, kde sme si ukázali, ak ste to správne postrehli, jeden akord navyše, to je prechod z G-duru do A-molu cez E7 a jeho terciu, teda tón gis. Ideme k záveru, kde si to všetko dáme pekne dokopy. V závere tejto lekcie vám všetkým chcem veľmi pekne poďakovať za to, že ste si pozreli toto video. Ideme si to teraz zahrať a potom sa s vami ešte rozlúčim. Takto odznela táto skladba v rýchlejšom tempe. Nič vám však nebráni v tom, aby ste to mohli ľubovoľne posúvať, teda modulovať do príbuzných tónin, či už smerom nahor alebo smerom nadol. Nezabudnite dať páčika, odber, zvonček, aby vám už žiadne ďalšie video v budúcnosti neuniklo. A nezabudnite si pozrieť jedno z týchto videí hore dole a vidíme sa pri ďalšej lekcii. Dovtedy, do cvičenia.